Akože, No koniec. Prečo vo videu také pičoviny nerozprávame? neviem, lebo ja som tam naposledy povedal, to nezabiješ, to je život. To v ktorom? V GTAčku jedno. Alebo myslím, v GTAčku na cestách to bolo. Na tých lodiach, čo sme boli. To nezabiješ, to je život. Hm. A nikto sa nezmial. A, a, To asi som bol zaujatý. hm. Simonov. Hm. A A čo? nie, ty si strelal do Simoninej lodi, alebo do mojej. Jaj. Moja potom vybuchla. Pekne, strieľanie je dôležitejšie, než moje zabitie životu. No a jak to, že nemáš kiku? Nezabiješ, to je život. Čo? A ako si myslel to, že nemáš kiku? Jaj? Teda ja som myslel, že mám kiku. A, Ona vedela, že nemám kiku. A ty si vedel, ty si piču vedel. no ale furt nechápem. Čomu? Ona ťa nechce? Tak, a teraz sa zamyslíme nad touto otázkou. Lebo na ňou sa budem už zamýšľať ešte dlho. No to sú Au. ženy, hej. A hlavne No, ona, ty vole. by the way, kamarát je tiež v takej podobnej situácii. Chápeš, celé toho tota kamarátka namotávala, že budeme spolu na celý život, vieš, boska, nie, dobre, píte spolu, Uh-huh. to je 50. No ja viem, že máme nejaké 50-percentné one Ale tam nie, mali fajn, 50 ale guľové. teraz fakt super, teraz mi hovor ďalej príbeh. Mňa zaujímavé, čo ma tam pili, alebo ja neviem, No ale dobre, proste ďalej. vieš, motala ho a teraz keď sa jej spýtal na konci leta, či bude s ním chodiť, takže, nie, jebem na teba. Ty koľko A smrteľný. Kika ti to povedala, hej. To mi Kinka nepredala. To mám od toho môjho A čo ti kamaráta. povedal? No ale čo ti povedal Kika? Ty Ja? vole, ja chápem, že to je to kamaráta, ale hovoril si, kamarát je v podobnej situácii No, a ty si to povedať, a že teraz Kika som ti ti, povie. nie, teraz som ti vysvetlil ten jeho príbeh. No, to je pekné, ale ja sa pýtam na tvoj. Fakt ma zaujíma nejaký tvoj kamarát, keď sa pýta na teba. Luigi, Dobre, zľakol som sa. ruky. To je melon. Ty vole. No čo to? Hovor ďalej, Ale pane. čo, kde sme skončili? Že si mi vysvetlil jeho príbeh. Môžete ho No. dať do modrého z neba, fakt super, od sebe. Dobre, dáme, ale čo si ty chcel vedieť? Ako? Ježiš, nič, fakt, kámo, Nič? nie, že Dobre. aký No tak, si a že aby... jak, čo s Kikou, furt nechápem. Watermelon. No, hej, furt nechápem. Um, no. Ja neviem, ako ti to vysvetlí vôbec. Vysvetlil si mi situáciu, že ona sa neho vysrala po celom lete. No, prakticky to som v takej istej situácii. Prakticky. Čiže ti povedala, že Nie tak úplne doslova. Aj keď, to bol, nie nič. čo ti povedala? To bolo možno alkoholom. Nie, možno určite. Že si Očividne. boskával, hej. Hej, to mi povedala, bo ja si nepamätám, ty debil. Ale že to bolo alkoholom, pane Bože, Ježiš, ty si... Nie to! Dobre, nezľakol som sa. Nie, nezľakol som sa, ver mi. Kika Veríš mi? ti Áno. čo povedala? V úvodzovkách to ber, hej? Šťastný život, kopec detí. A teď niekto mi píše, ty vole. Čo ti povedala, keď ju nemáš, pane Bože, ja sa nepýtam, čo ti No povedala. však teraz som ti povedal.
Ja aj Šťastný čo mi život. povedal... Aha. Ja aj... Prečo ju nemám? Aha! To ti To radšej napíšem. bolo to! To ti Tak, radšej tak, napíšem. nie. Chápeš, že si to prečítam niekedy o 3 hodiny, keď skončíme tento hovor, ja to zabudnem. Ja viem, ale ja natáčam to tu. Ja tá. Ty to No. natáčaš? Hej! Sakra. Ja sakra. Fuck. To je v prdovi toto, to je moč. Hej, vraj. Ide Teraz natáčať. mi Simon napíše. Nechce sami. Tak som myslel, že nenatáča. Čakal to na schvál. Ty si švinia. Čo teraz, keď som... Nič. Keď som. No, keď si magor. Tak ty vole... Kľud. Teraz No. mi napíš na Facebook, čo ti povedala. Aj jeb na to. Au, kurva. Super, fakt. Teraz som sa dozvedel všetky informácie, aké som chcel. Ty si jak novina. Jak bulvarista, kámo. Teba by tam mohli čakať, lebo ty každému všetky informácie zoženieš a povieš každému. Fakt, ty vole, najlepší na svet. Zase budeš šťať dneska. Ty vole. No. Predstav si, že si ruka na vozíku, ty vole. Na čo je ruka na vozíku? Že nemá nohy. Čo ti jebe? No. Pána Boha, už mám krče v bruchu. No skupín na Keď bolo v bruchu. Čo? Ja. Som späť. Ty vole, no koniec. No, toto nie. To je moč, toto. Nohy. Dobre. Vibrovanie level 4. No napíš Dobre, to, na pane platnicu. Bože. Nie, ja ti to poviem. Tak mi to povedz. Len daj teraz inú tému. Lego. Chcem frajerku. No a ja chcem. Ale vieš, čo si môžem vytrieť. Jedna chodí taká fajná. Na intrak. Nie, hovno na intrak. No aj na intrak chodí jedna fajná, hej, ale to pomlčím. Jedna chodí na Gimpel, ale tam vieš, koľko tam je kuriev? Aha. A jedna na stanici stojí. Mhm. Nestojí, sedí väčšinou. A raz som videl aj stať. Čiže to znamená, že nič. Nejaká si ilúzie. Ideme sa staviť? OK. No tak o čo sa chceš staviť? Tu máme aj na videu to. Poďte to na Facebook. To som... A ty čo ako s tvojou jebou? Kubický meter vzduchu sa s tebou stavím. No a... Dobre. S terkou? No, ja neviem, máš žitinu? Nič. Nič No tak. a nič. No tak. Bič. No tak. Čo? No však ako s ňou? No však nič, no. Nič nové, nič staré. Ja aj nič nové. Tak si zabodoval raz, nie? No a... No. Ja som si mi to tak písal. A vieš, že si mi písal aj čo ste písali, ale to som nečítal. Ďakujem, fakt, Ježiš. Ale robil som sa, že som čítal. Tak to je super poškrab. Si super. Dobre, fakt, dík. Že si mi potom napísal, že už som ako Simona. Ja som ako... Fuck. Duša nie je prihlásený. Škoda. Dík. Fakt, super, že ma ignoruješ. Ďakujem. Te neignorujem. Jo, neignorujem. Duša není online. Sakra. Neignorujem. A čo robíš? Neignorujem ťa. Yes. Čo som chcel?
Neviem, daj niečo. Čo, drogy? OK. Nie, myslel som ako nejakú tému. Á, sakra. Tak, ja neviem. No, niečo daj, to je jedno. To je jedno, dobre. Tak 2. Jo. Ale tému takú, vieš, Čo je na jedno slovo alebo na 2 slova? je jedno, len aby sme mohli z To toho nie je spraviť jedno slovo. rozsiahlu... Čiže na jedno slovo, OK. Čiže Nie. Dobre, no daj. my máme vlastný podcast, čo? Čeho? Podcast to je akože talk show, dajme tomu. Len nás nevidí. Aha, toto, čo teraz robíme, hej. Prakticky, hej, ale to by sme museli mať uvítanie a jednu stálu tému. V prípade Tak by to sme nie. menili 3 rovnaké. Nie, hej, 3 rovnaké témy. Si boha. Že by sme mali No 3 čo? témy a tie by sme rozobrali za jedno, ja neviem, hodinové No video. tak, už sme rozobrali jednu tému. Kika, dobre. No, No. Ja nemám Ďalej. žiadnu tému, čiže fakt. ďalej. A ďalšiu. Počítač, aha, to by sme mohli niečo rozobrať. Ani nie. Tak nie. Videá, Čo s videami? ja neviem, čo budeme točiť, bič. Koniec, lenivý som, nenatáčam, nechce sami. Nice, výborne. Čiže sme chceli Borderlands točiť však. Však ale single player ma nebaví točiť. Tak budeme hrať multiplážer. Ja som niekoho za brukovnicou. Áno, zase na oné, ignoruj, ďakujem. Nie, neignorujem, ja len hrám CSko. No tak rozprávame o CSku. Predpokladám Nie. Sorsko. Daj hoci čo. Povedz mi, že nehráš Sorsko. Hrám. Bože, zabite ho niekto, poprosím vás. Čo? Čo? Nič. Dobre, bič. Ja neviem, proste ja nemám témy, proste ako nemám babu, nemám nič. Mám peniaze, No. ale tie už prakticky nemám, mám 4 centy. To tak vezmem, má 110 eur k tomu a to je nič, proste to tam samoví a no. Rozbor, nemám babu, nemám nič. Som na tom podobne, ja nemám ani peniaze. Však ja nemám peniaze, ja mám 4 centy. Ale to sú peniaze. Ale hovno, našiel som ešte 5 centov, ja som boháč, ježiš, ja som 9 boháč. centov. Ideme na pivo. No jasné, na 4, pozývam. Nice. Chceš alko alebo nealko? Halko. Ja som počul halko. Jo. Ako Ježiš. neuráže pivo, hej. A vieš, ako uraziť pivo 2 slovami? Nie. Nealko, Radler. Nie. A Radler je dobrý. No, Radler je dobrý, hej, ale No tak čo furt to potom? urážaš. Pivo, Ty si debil. originálne. Jo. Tu OSP. Čekal som to. To vyznelo strašne perverzne. Dúfam, že si to nepočul, ani to nebolo počuť. To sa dozvieme až po reklame. To. Náš What? bez... Dobre. Čo sa smieš? Ja umieram. Ale z čoho? Zo smiechu. Kámo, ty vole. Koniec. Však som nič nepovedal. Ty vole. Kámo. To sa dozvieme až po reklame. What? Bože, Luigi. Premeň sa na ruku. A požiadaj sa o nohu. Nie, ale si vážne predstav, keby máš ruku na vozíčku. Ja aj ruku na vozíčku, ja že si mám predstaviť seba na vozíčku. Nie, ruku. No tá, ja som teda sniper. A na čo by som dával ruku na vozíček, však by som si ju dal do sádry. Nie, veď len si predstav. Ruka, malý vozíček. No. Nie malý, normálny, veľký, práve že. A asi ako by som bol vedľa neho?
No však to! Ty si káro. Káro, ty si káro. Ja som nechápal, ako to myslíš, že sa má predstaviť. Že predstav si, ako sedíš na vozíčku. A teraz si predstav, že si ruka. Ty vole. Ja neviem, čo sa ti na to nezdá. Že si mám predstaviť, že som ruka. Čak som noha. No ale nohu dáš ťažko na vozíček. Ale hej, lebo ruku dáš jednoducho, aby si vedľa nej úplne jednoducho išiel. No však to hej. Áno, budeš skrčený ako oný. Hrobár. Zvonár od Matky Božej. Kámo, hrobár od Matky Božej. To by bolo fajn. Pochováte nejaký debil z neba. Keby niečo nebo neexistuje. No jasné. Nehovorte to vercam, hej. Vercam, hej. Verčam to nehovorte. Takže prišiel som na spôsob, ako držať fľašu v ruke. Super, môžete úspešne vymenovať buzerantom. Jo! Sakra. Ne. Jo. Ne. Jo. To je proti pravidlám. Pravidlo 1, nebyť buzerant. Nemenovať za buzeranta ani nič. A to je vlastne jediné pravidlo. Shit. Teda žid. Či? No. Vieš si predstaviť situáciu, že by sa tvoj spolužiak pýtal triednej učiteľky, či je žid? No to sa aj spýtaj. Môj spolužiak sa spýtal. Ty vole, rozprávame sa o spalovaní židov, ty vole, do parníka. A iba on príde triedna do triedy a on: Pani učiteľka, a vy ste žid? A ona nechápava, že what? No vad nepovedala, ale chápeš. Watermelon. Dlhé vlasy, krátky mozog, kuj. To keby, že počuješ. A v Sorsku vyzerá dobre ten s okuliármi. No však to je jediný, čo nevyzerá z krematória, ty vole. Ale ten prvý vyzerá dobre. No sa pozri na ostatných, ty vole, krematória. Ten prvý vyzerá dobre. Nevyzerá. Tretí vyzerá tiež dobre. Taký bledý je. Štvrtý tiež dobre, opalený, fajný. Veď čak to, že je bledý, však je z krematória, Pane Bože, ešte ho nespálili. Tak lebo má kamufláž, nie bielu do snehu. No a on je posledný je opálený, lebo on je. Lebo ho pomaly začali páliť, vieš, to preto. To inak by nebol jedný. Hej, dobre. Iba, že by bol neger, no. Ale to by už neprežil holokaust, čiže nič tu nemá čo robiť, no. Lager? What? Jaj. Ugol sa z piecky. Ty si melon. Yeah. I'm so melon. Počkaj, ako to bolo? You are lying tomato. Bežne sa mi stalo, že mi klame paradajka. No, why not? Holocaust never be. You are lying tomato. You want water? No. You mean that this? Oh, so fucking useful. Vidíš? Prišiel som na to. No, to zvedavý na akú pičovinu. A teraz ma nič nenapadá, čiže na nič som neprišiel. Som debil. Dobre, to by strihneš. Nebudem nič strihať, poď to originálne tam. Sakra. No. By the way, niečo som chcel povedať a zabudol som čo. By the way čo? No, by the way, čo no. Tému chceme, ale neviem akú, no. Čiže nám píšte do komentárov, ako chcete tému. Píš. A mne zase drbala tá fľaša. Nepíše nikto. Duša nevyprostili, fajn. No ešte ti nikto nenapísal tému, keď si ešte nevydal video. Presne tak. Hej, však napíšu nám ľudia.
No, hej, ľudia, čo máš priateľok, fakt je... Pod video. Však aj na YouTube to pôjde. Sakra, nie. No hej. Sakra. Však na YouTube a budem to zdieľať na Facebooku. Oh my god, oh my god. Práve som sa strapnil pred... Koľkými ľuďmi máš odberoch? Teda, ľudí... 7. What? To nie sú ani ľudia. Pozor. To je rozdiel. Máš Medzi 7 ľuďmi a odberateľov. týmito... hej? No. A si ich mal 90. No však ale koľký kúkajú na moje video. Jaj. Náhodou máš tam 90 ľudí a Ešte ti tak mozog tak rýchlo pracuje. prakticky som sa strapnil pred 90 ľuďmi, nie pred 7. A keď si to pozrie iba Teoreticky pred 90. hypoteticky. Prakticky pred 2. Hypoteticky. Hypoteticky pred 3. Kámo. Konec. Potrebujem väčšiu poličku a airsoftku tam. Jo. Ja potrebujem srať. Tak sa chodí srať. Nie. Vystrčím rodivlok. Ma to napadlo. A bude tam tvoj. Musíš to otvoriť dve. Hej. Yeah. By the way, máte challenge, ak dáte 3 lajky na toto video a tak sa Luigi hodí do snehu s melónom na hlave a dá vám fotku do videa. Aj na Facebook. Melon nebude, alebo bude nahý. Kebyže donesem... Na tebe záleží na melóne, hej? Hej! Ako nechcel som, aby si to vravel. No tak lebo mám mi záležať na tom, že budeš holý v snehu. Fakt ja. No a nie. Aby měl fakt teplo. Ak by si... No, však to už každý vie. Zároveň. Už každý vie, ale... Ale vieš, že to vyznelo teplo a studeno zároveň? Ty. Čo? Ty. Ďakujem. Takže... Kto ma zabil. Už ďalšia téma. No. Ako baliť baby. No, takže... To je mi nešťastný. Takže jebnite lopatu zo zadu. Alebo môžete No to môžete použiť. Presne to. A máte babu. Nie. Alebo chodíte do sex shopu a tam máte nafúkovacie one. Anče, jo. Moja nová spolužiačka sa volá Ania. Každý bola Anča Dlaňov. Ale to nevadí. No a čo som chcel? Jasné. Ak máte vek 15 a plus, sakra, nevadí. Tak môžete... Ak máte 15 a plus, tak uvidíte aj poškroba nahého. Áno, ale až po 10. No a... Čo som chcel? Jasné. Ja, jasné. No a ak máte 15 plus a zoberiete si také vrece, také 300 litrové, aj keď to je asi moc. Proste také, že by sa do... To máte ako kondom na celého človeka. Napríklad. A proste si zoberiete veľké vrece, tak aby sa do neho zmestil človek. Prijete k babe odzadu. My vieme, že to tak máte radi, ale iba ju do toho vrece strčíte. Dáte párkrát facku, namláčite ju proste, aby bola bezvedomí. Aj sebe. Aj sebe. Dáte si facky, proste musíte sa porezať, krv proste. Doma sa rozbehnete proti stene a jebnete do nej, jak to pôjde hlavou. A vlastne to je teleport do nemocnice, čiže to radšej neskúšajte. To až potom. Nie, to robte. No tak okej, tak to robte, ale ocitnite sa v nemocnici, je vám to jasné, hej? To je fakt teleport. Dobrý, je to teleport. No a tak tam máte tú babu a ju vyťahnete, preberiete ju, tak pohrite ju po toto, ale aby to nevidela. Potom ju preberiete a ste hrdina proste, no. Poviete, že ste ju zachránili pred nejakým uchylom a s nožom a tak, no. Máte babu. A máte babu? It's all. It's fucking all. Je to všetko fajn, no. Teraz ma asi všetky baby zabijú, lebo každý proste príde nejaký typek s vrecom a toto spraví, ale bohužiaľ, už som to povedal. No, ďalšia téma, Luigi. Teraz vymyslíš ty. Jo. No čo ja viem.
Ja neviem, daj ty niečo. Ale ja už Ty som máš, dal. ty máš zabavné témy. Narcisti. Narcisti. No nie narcisti, Duckface? ale narcisti. No, narcisti. No, dobre. No, však Duckface. No, hej. Kámo, minule som pozeral nejakú fotku. A to bol nejaký status, ty vole, nejaký debil, proste nejaký chalan. Že má ultra super rád Justina Biebera a že nikto z jeho rodiny ho nemá rád, iba on si ho furt za to vypuští na plné pecky. Hej, A som videl. ultra gay. Ha, gay. OK. Ďalšia téma. Som zvedavý, ako dopadne to video. No ja som zvedavý, ako dopadne naše trapné ticho, trapné témy a nič. Nehovorenie úplne od veci a tak. No. Už teraz to dopadlo zle. Hej, výborne. Dobre. Ideme ďalej. Ak si myslíte, že téma bude znieť o knihách, pošlite SMS s tváre kniha zavináč 1 na telefónne číslo 7706. Ak si myslíte, že ďalšia téma bude znieť o filmoch, pošlite SMS v tváre film zavináč 2 na číslo 7706. Ďakujeme všetkým prispievateľom. Vôbec som ťa nespočúval. Hlasovanie skončilo. Ďalšia téma bude o filmoch. Aký film? Hodejaký, aký to napadne a ja si idem zapýtať. Jo. Čiže rozprávaj sa sám so sebou. Čau ľudí, čau? Jak sa máš? Dobrá, ty? Dobre som. Už sa za sebou nerozprávaj. S tým debilom sa nedá rozprávať. Presne, proste s ľuďmi sa nedá rozprávať, no. A takže film, hej, si Filipku do prdele. A čo som chcel? Neviem, čo som chcel. Jasné, filmy, yo! Ty si melon. Yeah, I'm so fucking alone. No to, Tak to máš rád. Takže filmy. Takže, aký je tvoj obľúbený film, Luigi? Čo ja viem, ja filmy moc nekúkam. Je to rebe. Radšej seriály. Dobre. Môj film najobľúbenejší. Fuck. No. Ali G in the House. Alebo A diktátor. To je proste... A takže ďalšia tá. Niečo som sa ťa chcel spýtať. Jemu robí reláciu rozprávanie sa so slávnymi ľuďmi. Dobre. Takže ja budem slávny, hej. Dobre. Dobrý deň, Ty si vítajte pri novej relácii rozprávanie sa so slávnymi ľuďmi. Ty si Dneska reportér. som tu... No však vrajím. No. Dneska som tu s významnou osobnosťou DJ-om Luigim. Dobrý deň. Iba Luigi. Ďakujem. Iba Luigi. Pre mňa. No. Pre všetkých. Takže, dobrý deň, pán Luigi. Kurva, piča. No čo? Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte v našej relácii. Páči sa vám naše štúdio? Áno, to veľmi krásne. Máte na stene dráka, tak vidím. Dúfam, že, alebo teda neviem o drakoch, ale náš účastník mal asi pred použitím LCD, ale a.k.a. LSD. Dobre, na to zabudnime. Takže vaša tá je pekná. Vaše štúdio pekné. Vaša tá je pekná, dobre. No, takže prejdeme otázkam, ktoré sa alebo teda nám písali fanúšikovia, aby sme sa vás opýtali. Čiže prvá otázka. Nebojte sa, otázky nebudú intimné. Aký je dlhý váš
Čiže niečo intívne, bo inak by som na to neodpovedal. To je dobré. No, takže ideme. Je trojpalcový, šesťpalcový alebo viacpalcový? Je to Full HD alebo Ultra HD? Má to rozlišenie 1280x720. Čiže Či- Full HD. Dobre. Áno. Dobre, môžeme prísť k ďalšej otázke. Dobre. Takže ďalšia od... Zase, dúfam, že zase nebude intimné. No, akože, No, teraz bude kúsok intimnejšia, ale No. vám to nevadí. nie, Si točíte pohode. na YouTube. Čo? A teda odkedy začala vaša kariéra? Takže moja kariéra, ako viete, slávna, veľmi slávna, začala už ako a začala niekedy v marci, pokiaľ viem, neviem. To je deň marcistanov, no, a marťanov, ale asi ich máte radi, nie? Ani nie, žiadne. Jednou som síce, akože viete, som Zmachtil? jedného stretol, ale nejak. Nie. Nejak, takí boli dosť takí čudní na mňa, moc, takí iné zvyky mali, nemali radi klobásy. Tak to už čo je? Oni sú heterosexuálni? Akože vážne? Alebo nie sú metrosexuáli? What the fuck? Kde to žijú? Oni majú radi ženy úplne. Ja keď som to počul, koniec. Ach, bože. Dobre, to sme odbehli od témy. No, dobre, takže ďalšia téma. Pardon. Ďalšia veľmi intimná otázka je, ako ste sa dopracovali k pseudonymu Luigi? Takže poprvé neviem, čo je znamenanie pseudo. Pseudonym znamená tá taká prezývka, ktorú ste si ako umelec, veľmi známy umelec, dal. Takže Luigi je podľa veľmi známeho kokota. Hernej postavičky, Áno. Rozumiem. ktorú som mal veľmi rád. A tak. Dobre. Moje meno je Poškrab. Takže prejdeme k ďalšej otázke. Aký je váš najobľúbenejší šport? Moje meno je Poškrab. Môj najobľúbenejší šport. Áno, moje meno je Poškrab. A je to aj ako to, onen. To. Akože nejdeme vypiť jeden. No, akože slovenskú hádzanú ideme vypiť. Akože panáky do seba hádžeme. To by bol fajn. No. Myslel som ako palenku, alebo tak nejak, ale No, tak ako panák ako palenka, nie? nie. Tak nie. Dobre. Takže slovenská hádzana, OK. To je fajn. Dobre, prejdime k ďalšej retardovanej otázke. Moje meno je Poškrob. Aká je vaša najobľúbenejšia, moje meno je Poškrob, hra? Moje meno je Poškrob. Moja najobľúbenejšia hra je To sa dozvieme až po reklame. Ak si myslíte, že Luigiho najobľúbenejšia hra je Battlefield, pošlite SMS tvare si chuj na medzera 1 na číslo 7706. Ak si myslíte, že je to Call of Duty Modern Warfare 8, pošlite SMS tvare som chuj medzera 3 na telefónne číslo 7706. Ďakujeme. Čakáme. Hlasovanie skončilo. No, takže Luigi prezradí svoju obľúbenú hru a my sa dozvieme, či ste hlasovali správne. Chce sa mi spať. Wow. Táto hra, toto sme nečakali, čiže ospravedlňujeme sa divákom, nikto nevyhral. Takže ďalšia neintímna otázka je, koľkokrát ste, ako by som povedal slušne, naháňali svojho Jožeka, mrkvičku, chlpatého kúsok pilíčku. No. Naháňali toho kokota.
Áno. Dobre, vyhral som v teste. Áno, vyhrali ste v teste neuveriteľný kubický meter vzduchu. Čiže máte kubický meter vzduchu zadarmo. Dúfam, že si to užijete a my sa s vami uvidíme alebo upočujeme v ďalšom dieli hovoríme, alebo a.k.a. rozprávame sa s celebritami. Takže toto bol Luigi. Potlesk. Tak nič. Áno, výborne, niekto tleskal, to je fajn. Nebol potlesk. Ale bol to tlieskanie. Dobre, Nebol potlesk. ďakujeme. Ten, kto tlieskal, dostane ďalší kubický meter zdarma. A Nebol my sa potlesk. upočujeme v ďalšom dieli. Toto boli tlieská, moje meno je Poškrop. Wow! Takže to bol prvý diel. Hovoríme s celebritami. Poškropom. Však už aj s celebritami, ne? Vymyslíme vymyslíme nejakú postavu a urobíme z nej akoby interview. Ale toto by si potom mal vystrihnúť, aby to nevideli ostatní. No však jasné, to mi došlo. Takže, dobre, áno, hovoríme s Poškrobom. Dobre. Takže... Počúvaj, vymyslíme najprv meno. No. Alebo všetko skúsme toto, že priamo v tú chvíľu akože vymýšľať. Hej, dobre. Hej. Dobre. A musíme si spísať otázky, ktoré sa budeme pýtať furt. Teda ja sa budem pýtať furt. Dávaj, ideme. 3, Vlastne, 2, počkaj, my sa 1. budeme vlastne chvíľať, nie? No, takže... Tak, vítajte pri druhom dieli. Rozprávame s celebritami. Dneska je tu pri mne Black Vic. Dobrý deň. Nie, odznova. Ty sa ma spýtaj, jak sa volám, ja už poviem meno. Takže no, odpočítaj. 3, 2, 1. Takže nazdar ľudia, keďže prvý 3, 2, 1. Takže nazdar ľudia, keďže prvý diel získal neuveriteľné množstvo fanúšikov, teda jeden. Máme tu pokračovanie. Wow. Takže dneska teda rozprávanie sa s celebritami, tu bude tajný hosť. Zatiaľ neprezradíme, no. On ho možno povie sám. Teda musíte to od neho chcieť. Čiže myslíte na to, že to chcete? Áno, si jeden fanúšik, čo sa na to pozerá. Presne ty. Myslí na to a on to povie. Takže verte tomu, alebo nie. Je tu sám. Čeho? Aha, Je tu sám. takže ja som Jozef a volajú ma aj debil, alebo imbecil, alebo magor. Takže toto je Jozef, a.k.a. Debil Imbecil Magor. A v dnešnom videu sa zase začneme pýtať neintímne otázky. Takže Jožo, Debil, Magor, Imbecil. Toto je fakt zase neintímna otázka. Ak si videl prvý diel, tak vieš, aké sú neintímne a aké sú intímne. Dúfam, že vieš. Hej, Čiže neintímna sa netýka veľmi teba, ani tvojho vzťahu nejakému, ani sexuálnemu vzťahu, nič. Čiže neintímna otázka znie, aký dlhý máš penis? mám ho väčší než moja azijská priateľka. Takže to je centimeter a pol? Nie, skoro 3. Počuli ste to, má 3 cm penis. Je to borec. Ale dávam si, Už robí keksík. ale Presne. lepí si na ňo pero. Takže on si chce zväčšiť svoju sex appeal, aby... Penis. Aj to. A ide mu to celkom dobre, teda myslím. Ako na to hovorí vaša azijská priateľka? Ona povedala, že môj penis jej prekáža.
Mhm. A vám neprekáža aj penis? Nie. OK. Takže, ďalšia intimná otázka. Nebojte sa, nebude to také strašné. Aká je vaša predstava najlepšej hry sveta? Tak chleba. Chleba. Wow! Dajte tomu mužovi chleba. No, takže. Takže najlepšia hra by bola chlieb, hej. To je podľa mňa najlepší výber, aký sme to zatiaľ mali. Ako na to, že to je druhý diel, tak toto Chleba. bude neprekonateľné, chleba. A takže teraz ďalšia intimná otázka. Aký seriál alebo film je váš najobľúbenejší? Môj seriál, film? Mhm. Chleba. Chleba. Videli ste ten úžasný film a teda Chleba. podľa toho natočený seriál Chleba. A dokonca na to tu ešte Ty vole, stop. hru. Počkaj. Koniec. To piči. Koniec. Konec, toto nie. Super, to bude super. No, Už to máš 31 minút. nevadí, to zostrihať. Vieš čo? Počkaj, idem to stop.